Paní Petruška kategoricky odmieta. Ale Jirguš... Nebude sa recept, ktorý sa v našej rodine odovzdáva z generácií na generáciu, podsúvať nejakému pofidernému podnikateľovi. Ale on vôbec nie je pofiderný a okrem toho by za to skvele zaplatil. Jirguš, vieš, že tie peniaze potrebujeme. Ak sa spojíme s tým človekom, môžu z nás byť milionári, však Petra. Tak to vám nemôžem zaručiť, ale teoreticky, keby mala Jirguša Gra úspech, tak áno, je to možné. Petruška, pozri sa, ja by som veľmi rád, ale je to proti očenášovskej morálke. Ale prosím ťa, aké je morálke? Čo ty trepeš, Jirguš? Sme na mizine. Vieš, že tie peniaze potrebujeme. Čoskoro budeme mať vnúča. A nejde tu len o peniaze, ale o prestíž. Okrem toho by si mohol byť rád, že má vôbec niekto záujem o ten tvoj prášok. Svetlanka, o Jirguša Gru má záujem každý. Tak vidíš, bude sa to predávať samo. Môžeš potom kúpiť postielku a všetky tie blbosti, ktoré si slúbil Brázdovcom. Vieš, aké sú dnes drahé plienky? Áno, viem, jednorázové sú drahé, ale keby sa vyvárali tak, ako voľa kedy, aha, tak... Aha, a budeš ich vyvárať ty? Áno, budem. Jaruš. Ak túto ponuku odmietneš, ja sa s tebou rozvediem! Prosím vás, nehádajte sa. Ale pozrime sa. Panička sa so mnou rozvedie. Určite si tu niekoho mala, keď som bol zavretý v tom kumbále. Toho tvojho kožušníka. Tak ja pôjdem. Nechcela som vás rozrušiť. Ale rozrušila si nás. Jirguša Gra má pre mňa cenu zlatá. A tento tajný recept zostane v rodine. Ty si normálny blázon, Jirguš. Nemôžeš zahadzovať takúto ponuku! Ale zahodím ju. Zahodil ju môj otec, môj dedo aj môj pradedo. Tak ja už viem, prečo to robíš. Nechceš, aby tú tvoju Jirguša Gru vyskúšali iní muži. Chceš ju iba pre seba. Ja ju na rozdiel od toho tvojho ženu nepotrebujem, vieš? Ako sme sa dostali k ženovi a odkedy je môj? Svetlanka, ako som povedal, Jirguša Gra sa predávať nebude a bodka!